Čo sa týka priebehu turnaja, si myslím, že splnil absolútne očakávania, ktoré sme si dali, čo sa týka kvality hry a kvality tímov. Bolo tu 16 tímov, ktoré každý mohol prihrať s každým a prehrať s každým. A tie zápasy boli veľmi náročné na fyzickú kondíciu a zároveň chlapci ukázali dostatok svojho majstrovstva a myslím si, každý mal dostatok priestoru ukázať svoje schopnosti. Takže z pohľadu tejto kvality hry si myslím, že turnaj bol nadmieru kvalitný a to splnilo naše očakávania. Takisto myslím si, že organizácia turnaja bola veľmi dobrá a všetky zúčastnené týmy nás ďakovali za pozvanie a odchádzali z Trenčína s dobrými zážitkami. Prvýkrát sme zorganizovali takýto turnaj tu priamo v Trenčíne a chceme zachovať tento medzinárodný turnaj. Určite budeme každoročne minimálne jeden takto kvalitný turnaj organizovať.